Insider promluvil. Skryté pozadí dění ve světě. Kápání nepoznaných soustí. Odkrývání námi neviditelného, ale pro celkové pochopení naprosto nutného. Takže krásný, dobrý odpolední čas, dámy a pánové, tady na platformě Svobodného vysílače CS. Hlásí se vám studio Morava a výjimečně s přelomovými informacemi, s velice pozitivním a mým vysíláním, s přelomovými informacemi se hlásí Petr Insider. Přátelé, dneska to vysílání nebylo naplánováno, ale Petr mě kontaktoval, že skutečnosti, které ho vedly k tomuhle mimořádnému kroku, které se snad, já nevím, jestli se staly za posledních 10 let, to vám řekne Petr, ale prostě bylo to důležité, aby jsme šli do živého vstupu, takže já vás všechny vítám tady po 3. hodině na vlnách Svobodného vysílače CS a máme tady mimořádný pořad s Petrem, který je právě na spojení a který vás teďka pozdraví. Tak ahoj, Petr. Tak já zdravím nielen teba, ale aj všetkých, či už pravidelných, alebo menej pravidelných poslucháčov SVCS a v podstate ani neviem, kde mám začať, lebo toto je také ako taká bomba, ktorú som ani, no neviem, ani ja sám som to nečakal, že sa to čo takéto môže stať. Povedal by som, že sen stal skutočnosťou, pretože už som bol taký strašne skeptický, poviem na rovinu, ako snažil som sa byť realista, ale ten realizmus išiel do takého, ako nechcem povedať pesimizmu, to určite nie, ale skôr taký skeptický som bol voči celej tej situácii, že či dokážeme naozaj prebudiť to potrebné, to nazvime to nadkritické množstvo, ten percentuálny ľudí, ktorí by s niečím dokázali pohnúť, ktorí proste akože dobre, že keď túto hranu dosiahneme, a nielen keď ju dosiahneme, ale keď ju z určitého hľadiska prekročíme, rozumejme čas, kontext a tak ďalej. Proste rôzne okolnosti, ktoré tomu predchádzali a ktoré to k tomu viedli a tak. A si povedal ako do frasa, veď ale ľudia, veď ale ste na celom svete, je vás tu 7,5 miliardy, neviem, 7,7 či 7,8, to je teraz úprimne povedané jedno. A už som fakt ako, už som ani nedúfal, že sa niečo podarí, že sa niečo stane a teraz ako si predstavte, hej, čo máme dnes, máme štvrtok, hej. A teraz si predstavte, že ono sa to tú minulú nedeľu podarilo. Nie, ako normálne, vážne, bez humoru, pred tými 4 dňami, respektíve pred 5 lety, hej, nedeľa, čiže pondelok, utorok, streda, štvrtok, no ale stalo sa to. V nedeľu sme, no ono sa to stalo skôr, na 99% sa to stalo skôr, ale kolo myslím, že to bolo nejak tak druhej, tretej po obede vášho času v nedeľu. Čo to bol za deň, teraz nejdem klamať, už som bol z toho taký celý vyšiškaný, nejdem klamať v dobrom zmysle slova 20. čoho to bolo 6. apríla, čiže pre našich bratov Čechov kvietna. Dobrý som. Ale vidíte, že už som úplne z toho... To sa ti nestáva často tohle? Dubna. Dubna, áno, ja viem, ale teraz som proste... Ja ti poviem prečo, pretože som úplne mimo z toho, hej, čo sa podarilo. Takže ešte raz,
pre 26. apríla pre našich bratov Čechov 26. dubna sa to podarilo a teraz už každý, hej, že dobre, chlapík tu hovorí 5 minút skoro a nepovie, že čo. Vážení, my sme sa kolektívnym, teda nárazom, poviem to tak, kolektívneho vedomia a povedomia, a nie len toho povrchového, lebo to je to kolektívne vedomie, podvedomie také povrchové, hej, to je presne to, čo ja vravím, no dobre, tak ako zmenili mindset, zmenili mentálny konštrukt myslenia. Také tie prvé vrstvy, povedzme tých prvých 20, 30, možno 50, to je, niekto povie, že to je dosť. Ale ja vysvetlím, že to nie je dosť. To je ako keby o tom začali hovoriť. Ale tých niekoľko stoviek dole, to je fakt, že tí ľudia začnú niečo robiť. Vážení, my sme sa odstrihli od Matrixu. To je ako, že keď som sa to dozvedel, poviem to po slovensky, alebo akože keď si to ty povedal, lebo ja som to nejak akože neriešil, ale nechcel som používať také slova, ktoré by mohli byť YouTube cenzurované, tak poviem, posadilo ma to na riť do stoličky, lebo riť, hej, si povedal, že je spisovné slovo, takže riť môžem použiť, hej. Riť je spisovné ako... slovo. Čože? Že riť je spisovné slovo, nebo riť. Áno, akože posadil na to na riť, pozerám, že dobre, tak sme sa zasmiali, mám vás rád, váš humor, ale potom oni, hej, asi niekoľkokrát, že prás ľava, prás prava, hej, alebo naopak, to je jedno. A teraz akože, že dobre, fakt. No pozeral som tie štatistiky, tie výsledky a tak, a fakt. Akože originál sme sa strihli od Matrixu a začíname si to tu riadiť sami. Keď som sa tak ako nad tým zamyslel, že sa ako fakt a teraz akože čo s tým ideme robiť. A jednoducho vám poviem veľmi presne vďaka, že nie prečo, lebo prečo to by bolo akože nejaká taká také zdelenie, proste taký posun negatívnej informácie. Že, čiže nepoviem slovo, že kvôli čomu, ale to je akože v zmysle odpoveď na otázku, prečo kvôli čomu je nejaká taká ako negatívna, posunutie negatívne informácie. Ja poviem, že odpoveď na otázku, prečo je, že vďaka čomu. No ako viacero whistleblowerov, viacero proste ľudí, ktorí takto sa snažia zdieľať rôzne druhy informácií z ACIO som sám. Ako, nejdem to riešiť proste, že prečo je to takto, by bolo na dlho. Ale z iných aj zdrojov a tak. A proste tak prišla taká rana tej kolektívnej meditácie, proste vytvoril sa taký egregor pozitívny, že proste ako poviem, ja si neviem predstaviť, čo to muselo byť negatívne pre tie, neviem, šedé alebo čierne, respektíve také tie tienne, tienisté, ako to musel byť taký masakér, ty bláho. A teraz ako vieš, a vieš, lebo ja už ako rozumiem, proste som fakt akože úplne mimo z toho, v dobrom zmysle slova, že rozmýšľaš, pozeráš na to, rozmýšľaš to fakt. Hej, proste to, ono to tak ako išlo, taký, malo to taký, poviem, pozvolný nábeh a zase zopakujem príklad z toho, teda prípad z minulého vysielania, že ten efekt z tej opice. Hej, fakt, že proste v závislosti od toho, aké tie úlohy boli, niekto tvrdil, že medzi 5 až 15, niekto medzi 10 až 20 tými opicami, že keď to pochopili, teda spôsob riešenia a aké sú možnosti, že, lebo
v podstate neexistuje úloha, ktorá má len jedno riešenie. Hej? To je ako, to je blud ako voda v koši, to je nezmysel. Ako teraz už sa druhujem ako taký veľmi slangov, ako taký tínedžer, pretože som totálne mimo z toho. Lebo ako vravím, ľudia, nie jeden, keby som mal 10 alebo 20, tak poviem všetkých 10 alebo 20 palcov hore, ktorí ste k tomuto prispeli, pretože a toto je, lebo ty si hovoril, že vieš čo, toto je taká zaujímavá téma, poďme, to vám hovorím, to vám teraz žalujem, na Radka vám žalujem, nie v dobrom zmysle slova, že musíme to nejak ešte dokončiť, tú tému a Slovania jedno s druhým. A proste a teraz chápete ľudia, že my Slovania sme na tom mali vyše tretinový podiel. Presne to bolo, vám môžem aj povedať, bolo to 36%. Proste ako jasné, že niekto povie, no a čo však, ale ide o to, že však, ale nie je to ani polovica, ani nič, ale proste suveréne najviac, spolu všetkých, suveréne, ako koniec debaty, hotovo, čau, vypadli ste, choďte do keľu. A proste ako, nad tú proste išlo to, liezlo to po tom rebríčku, hej, pomaly. A to bolo, lebo ja som to tak nejak ukážem, už ako som aj, asi som aj už prestal dúfať, že sa niečo stane. A proste keď sa to stalo, že tie vytvoril sa ten pozitívny egregor, ale fakt taký, že dovidenia. A nie, lebo no, sú len dve možnosti. Ako to dosiahnuť? Teraz niekto povie, no veď, ale predtým povedal, že je teda problém má nie len jeden, alebo dva, alebo viacero riešení, ale tuto sú len dve možnosti. Buď to človek dosiahne hrubou silou, to znamená, v tomto prípade je to na kvantum, na počet, alebo i ak nie je celkom blbý, a tá meditácia ide nielen čo do počtu, ale aj tak ako keby taká zdravá vyváženosť medzi kvantitou a kvalitou, množstvom a takou tou, poviem, až silou, tou voľnosťou, tak ako proste, že dovidenia. Že dovidenia, proste a teraz ako že pozerám, že dobre, a? Proste ako tie druhé kmene ostatné, no, ad jedna tých ľudí bolo málo, ale ad dva oni to tak zobrali, akože neviem, ako som to definoval, mne to tak prišlo, že nehovorím, že na to kašľali, ale proste, že nebyť tej nešťastnej korony, skoro všade vo svete je karanténa a toto, hento, jedno s druhým, tak ja neviem, či by oni vôbec nejak akože začali niečo robiť. Ešte vyslovene, že už je v podstate pol roka kade tade, ak nie pol roka, tak 3-4 mesiace karanténa. Proste nudili sa, začali nejaké veci ohľadne alternatívy, teda proste tieto raz, dva, tri, nemainstreamové informačné zdroje a tak a proste a prišli, že meditácia za záchranu sveta a to proste takéto veci. Hej, a pokým ten človek nie je úplne tupý a vie, že dva sú štyri a nie je to ani 4 a pol, ani 5, lebo je to z DPH, taký kamarát jeden proste používa taký vtip. No počkaj, ale 2 je 4,50 a pozerám, že prečo, no však z DPH, nie? Ja pri tom DPH niekoľko percent, nie toľko málo, ale to je taký vtip. To zase by bolo na dlho, že prečo. A proste ako, tí ľudia na to proste kali, ako nie, ako to poviem, neslovania, aj keď by zase to urážam Slovanov, pretože by mali byť
Slavianie alebo Slavienie alebo Slovieni, to už by sme sa museli zase trošku podoťahovať, že ktorý tvarov je správny, aj keď najčastejšie sa používa Slaviani alebo Slovieni, jeden z nich dvoch. Hele, a Peter, proste... môžete prerušiť na chvíľku? Můžu se tě zeptat, máš informaci, když se zbavilo o těch 35%? A 35 až 6, nějak. 45-46%, tak můžeš mi říct... Ne, ještě raz, stop. Ne 40, 30, 35 až 6. No, mě jsem říkal 30, jsem se, že jsi mě opravoval na 40. Tak můžeš mi říct, kolik lidí ze světové populace, těch 7,5 miliardy lidí, je slovanského genomu? No to je tak trošku problém, pretože sa musíme baviť, či sa bavíme o čisto budeme modernejšie vravieť Slovanoch, alebo ja tomu hovorím, že liznutých. Uh-huh. Lebo to by sme sa potom museli baviť o veľmi veľkom percente. Niekto povie, to je totálna sprostosť, černosti, čiže väčšinoví obyvateľi Afriky sú čierni. Nehovorím všetci, ale aj tam je veľa kmeňov a tak, lebo niektorých to musíš vidieť, že niektorí sú úplne, ale fakt, že originál čierny, niektorí, to teraz nechcem fakt dokourážať tie rasy, ale musím vidieť, že sú ako trebárs mliečná čokoláda. Nie, ako fakt to, alebo zase máš, takisto ideš do Ázie, tam máš neviem koľko Aziatov, takisto teraz pôvodných Američanov, čiže či už na severe, v strede, alebo na juhu, v juhu Ameriky, čiže tak klasicky im hovoríme Latinská Amerika a tak ďalej, skoro každý je trošku liznutý. Čiže štatisticky 80-90%, ak by sme sa bavili, aspoň trošku chytení. Uh-huh. Niekto vraví 70, niekto 90, tak niekde, ako zdravé názory sú, tak zdravé názory. Sorry, ale fakt mi dneska uchádzajú myšlienky, lebo som totálne vyvíjaný z toho do šťastna. Niekde medzi 3 štvrtia až 4 petiny, čiže 75-80%, tak plus minus. Nejak. Z celkové svetové populácie, jo? Ale ešte raz, nie len akože čo sú Slovania, ale v zmysle, čo sú trochu chytení, hej? Jasne, ja jenom, víš kam mířím, ja mířím práve, aby nejak sme si udiali predstavu, když si mluvil o tých... Nie, ešte raz, ja ťa tu musím hneď okamžite zaujímať, keď to nie je slušné, ale musím, lebo do tohto treba skočiť. Slovania, čo sú tí Slovieni, alebo protoslaviani, povieme až, znamená, že vyslovene takí, čo sa narodili, čo žijú, alebo proste môžu žiť aj na západe, ale v zmysle, že majú minimálne tú ráta 70-75%. Minimálne je to tak 70% alebo 3 štvrtiny génu, že sú ako proste Slovania. Mm-hmm. Tak. Takže tí tvorili tých odhadom 36%, ktorí vyslovene akože sa toho chytili. Čiže akože brutálne, pretože ako mne to príde strašne trápne, že tí ostatní, ako ja to poviem, asi sa to vycenzuruje, ale oni sa na to vysrali proste. Ako oni stále fičia na tom, na systéme a myslia si, že a čo, však máme party a žijeme si a fungujeme, fičíme jedna. A proste ako chápeš, a oni si neuvedomujú, že nie je o 10 alebo o 5 minút 12, že nie je pravý obed. Že nie je štvrt na jednu, že je pol jednej, keď to poviem blbo, tá 12, ten pravý obed v zmysle, že treba okamžite niečo začať. A oni si proste, vieš, ako mám na saláme, mám na háku, kašľam. Vieš, a proste, že mi to príde také, že ako akože vy, lebo keď to zoberieš z tohohle pohľadu obete brainwashingu, čiže totálne vymytie mozgov z každej strany na každom fronte, tak ich ľutujem. V zmysle nie, že ľutujem, že dávam im to za vinu, lebo to je veľký problém. Proste, lebo vieš, teraz si predstav, že niečomu veríš, že na no takto, základ, že sa narodíš,
Narodíš sa proste, vyrastáš v nejakej spoločnosti, máš nejaký od úplného maličkého, maličkého malá malička, proste ti niečo dávajú do hlavy, aby si tomu veril, že je to tak, lebo keď nie, je to proste úplne na figu, teda budeš nejak, môžeš fungovať, ale budeš na figu. Nie, respektíve nebude to pre teba dobré a tak, a budeš odstrkovaný a budeš marginalizovaný na okraji spoločnosti a tak ďalej, jedno s druhým. Ale koľko z tých ľudí má na to, aby sa zmenili? Uh-huh. No ale proste to je práve ten problém, o čom alebo o ktorom hovorím. Že jednoducho tí ľudia aj vedia, že ako sa povie, to je také krásne slovo, bože, my nemáme také pekné slovo, že šeredne, proste ako vy bratia Česi máte také výrazy, vieš, to mi tak hladká uši, vieš, ale to je také krásne, no sorry. No vieš, ako teším sa ako malé decko, vidíš, na jednej strane používam české výrazy a na druhej strane prečo by som nezamenil na miesto mája apríla, teda poviem kvieten na miesto dube, no vidíš. Bez humoru, proste oni si uvedomujú, že je niečo šeredne špatne. Oni to tak nejako, ako keď ak si to aj nechcú pripustiť na 100%, tak kde si v takomto najsamzadnejšom kútiku duše proste toho vedomia, podvedomia to nejak akože registrujú, ale práve kvôli tomu, čo im bolo od malička nielen rodinou, ale takou aj spoločnosťou širšou, vieš, že ja neviem, že spolužiaci, ja neviem, v triede, susedstvo, nielen príbuzenstvo, ale rodina, kolegovia v robote, všade proste, že no počkaj, ale ty keď ide, začneš nie že inak mysleť, nie že inak hovoriť, ale hlavne inak konať, ty nepatríš do rodiny. Do rodiny, rozumej sa, nie do rodiny alebo do príbuzenstva, teda rodina, ja neviem, brat, sestra, teda zle hovorím, rodina, manžel, manželka, deti, alebo ja neviem, príbuzenstvo, alebo to by sa malo dosť striktne deliť. A príbuzenstvo znamená ako brat, sestra, mama, mamka, tatko, proste všetci títo, hej, bratranci, ujovia, tety a tak ďalej. A proste ako do rodiny, v úvodzovkách do rodiny, znamená, že proste, že keď ty máš iný názor na niečo, nemyslím ako, že iný názor, strlím, že ja idem voliť pravých, tých ľavých, alebo ja neviem, ja modrých, tých červených, vola, čo to je jedno, hej. Ale proste akože keď máš úplne, že extra ne-mainstreamový názor, tak v úvodzovkách to nepatríš do rodiny, v úvodzovkách znamená, že proste tá spoločnosť že začne ignorovať. Že len vďaka tomu, a teraz poviem to slovo vďaka, lebo to je na tvoje dobro, pre tvoje dobro, že ty... A tam sa ukáže len tak mimochodom, hlavne to, že tá západná, v úvodzovkách zase poviem, demokratická spoločnosť je všetko len nedemokratická, vďaka tomu, že ty máš iný názor, pretože to je tvoje dobré právo, tak a teraz sa to zase otočí o 180 stupňov, kvôli tomu, pretože všetci na teba ukazujú prstom, pozerajú sa cez prsty, hej, ukazujú prstom, keď ideš po ulici a tak ďalej, no tak kvôli tomu si marginalizovaný. Si proste ako odstrkovaný. Čoraz menej a menej ľudí sa s tebou chce baviť, zrazu strácaš nie že kamošov, kamože známych kamošov, to je nič, ale tam sa ti vyselektujú priateľia, vysorpujú sa ti. Poviem to hnusne, ale je to tak, vytriedi sa zrno od pliev. Tak biblicky povedané. A toto je ten problém, že proste mnoho ľudí žijúcich v tej západnej spoločnosti si všetko toto uvedomuje. Ak si to neuvedomuje, tak ako som povedal predtým, oni by si aj tieto veci možno tak trošičku chceli pripustiť, ale ako... Som ja taký debil, aby som toto robil za cenu
že budem čierna ovca rodiny, rodiny, dobre, v úvodzovkách rodiny, čiže poviem čierna ovca spoločnosti. No a tu je ten najväčší problém. Že my, ako Slovania, my sme sa za to Slovania, kašlem na Slovanov, Slaviani, lebo to bolo to, čo nás vždycky odlišovalo od ostatných kmeňov, že sme sa nebáli za svoj pôvod, že sme sa nehambili za svoje korene, že sme sa nehambili za to, že sme vždy boli iní, že nás nedokázal nikto len tak poraziť, že sme sa nevzdali bez boja. A preto je to s nami také, aké to je, respektíve bolo. Vždy sme boli, poviem to tak, nie ako ja, ty, alebo každý, kto nás počúvaš, či už teraz naživo, alebo asi nás veľká väčšina ľudí bude z archívu počúvať. Že sme boli a prenáša sa to, poviem to, je to úžasný príklad nielen na každého jedného človeka ako jednotlivca, ale ako kmene, ako národy, národnosti, ako etnosy. Etnos, etnikum, ten národ. Že sme boli viac bytí ako síti. Pretože, ako som už minule povedal, to je mega prúser. Keď niekto príliš vyšnieva, to je mega prúser. A tu sa to krásne ukázalo. Vždy to celú dobu to bol mega prúser. A teraz tí prúserári, poviem prúserári z pohľadu ostatných, a my, čo sme sa vždy vedeli zomknúť, je úplne jedno, či Slováci, Česi, Poliaci, my sme sa zomkli a išli sme. A išli sme a ťahali sme. A bolo to jedno. A ťahali sme. A proste rozumieš, a my tí zatracovaní, tí opľovaní, tí bytí a neviem ešte aký ohováraní a neviem čo, kto nás teraz, a zase to poviem, nech sa to vypípa, nech sa to scenzoruje, je mi to jedno, kto ten svet z tých najhorších sračiek vytiahol? Máme len dve možnosti, buď to pomenujem tak, ako to je, alebo budem čušať a môžeme tu celé vysielanie vypnúť, pretože my sme naozaj boli v takých sračkách a tí ostatní, im to bolo jedno. Oni si mysleli, že budú žiť, ako sa povie, big life, dolce vita, sladký život, dolce vita, proste pohoda, hej, a nevideli to. Respektíve, no, nevideli. Nevideli, poviem, nechceli vidieť a vedieť, alebo drvivá väčšina z tých, ktorí ako sa hrajú, že majú na všetko čas, alebo že máme všetok čas, oni to nechcú vedieť, vidieť. Ešte poviem možno vedieť, vidieť. Nechceli to, ešte aj poviem slovo, alebo nechcú to počuť. Alebo nechceli to počuť. Proste ako im, myslia si, že len za to, že prehliadali, alebo prehliadajú, prepočúvajú, alebo prepočúvali to zlo, ktoré nás obklopuje a tie nástrahy, tie nebezpečia. Oni si mysleli, že to nejak si pominie. Že sa to proste nejak, neviem, toto je zase náš taký pekný výraz slovenský, že sa to vyvrbí, že proste ako však nejak čo, kašlite na to, nejak bolo, nejak bude, hej, proste ako taký, vieš, ako trebárs ako tí mediteránci, hej, takí tí Španieli, Taliani, Gréci, však čo, Španieli, bude fiesta, ideme oslavovať, poďte, bude fiesta, alebo Gréci, buzuki, to je tiež taký, neviem, taká bujara zábava, niečo na obdobu španielskej fiesty, hej, že proste, že ideme sa zabávať a kašlíme na všetky problémy okolo nás. A my sme takí nikdy neboli. My, Slaviani, sme nikdy takí neboli. Vždy sme si uvedomovali, čo je okolo nás. Teraz všetci ako neviem, čo to sú somári, že pozri, oni tu teraz niečo, oni tu riešia takéto veci, že kde to je? Kde? Však sa pozri zľava, zprava, tu nič nie je. O čom to ty tu melú? Čo to tárajú? To je zase taký, ako teraz povieš,
Ale to je nádherný výraz zase z češtiny, to my nemáme. Čo to žvania? Proste to sú sprostosti, to sú totálne kraviny. No ale práve o to ide. Že na to, aby tie kraviny, o ktorých tí Slaviani žvania a že proti nim niečo robia, tak aby ich to nezasiahlo, keď to poviem hnusne, aby ich to netrafilo do palice, proste do hlavy, do zátilku, že ich to nezastrelí ako psov, hej. Keď to musím to hnusne povedať, tie západné a južné národy, teda tie kmene zo západu a juhu Európy, tak práve my sme boli tí, ktorí na to makali. My. A čo z toho máme? Nič. Ale ja vám dačo poviem, ľudia. Teraz ako niekto povie, a toto chcel povedať, to hovoril za pol hodinu a nakoniec povedal, že z toho nemáme nič. No áno, nemáme z toho nič z pohľadu nejakého toho takého, poviem, materiálna a neviem čo. Ale uvedome si jednu vec. Ako sme sa na tento svet holí narodili, tak aj holí, no dobre, nie sme holí, ale technicky za to je tá látka, z ktorej nás pochovajú, to je veľmi krátko a tá pominie. Ako sme sa holí narodili, tak holí zomrieme, budeme 3 metre pod zemou, alebo 2,52,5, to je jedno. Dobre, som ticho. Už je aj kremácia, čiže aj tak sa dá. Ale o tom toto je. To nie je o tom, že my tu máme mať nejaké bohatstvá, hromadiť si niečo. Alebo ja neviem, že my si tu máme pripisovať nejaké extra zásluhy, alebo ja neviem, ako by som to ani presne pomenoval. To je o inej veci. O mentálnej vyspelosti, o práci, tej mravenčej práci, o predchádzaní naozaj tých najväčších prúserov, o vyťahovaní svet z takých, a zase poviem ten výraz, sračiek, že to proste to ani by ľudia nechápali iní. A v podstate je to aj dobré, že to nechápu. Ľudia, byť to byť to príslušníci iných kmeňov, iných národov, neslovanských, ale toto je to. Je to pre náš bonus, pre čoraz väčšiu a väčšiu a vyššiu, poviem, mentálnu vyspelosť, vyzretosť. A neviem, ako by som to presne definoval, nadhľad. Taký akoby všeobecný posun, kam si podstatne vyššie, odkiaľ dokážeme vidieť veci tak, alebo poviem to ináč, upresním tú formuláciu. Nie, že dokážeme veci vidieť z vyššieho uhla pohľadu v zmysle nejakej, poviem, pýchy alebo nadradenosti, pretože my nie sme Germáni. Pozor na to. Dobyvační. My nie sme anglosasi. Zase dobyvační. My sme vždy, my ako Slaviani sme vždy boli pri zemi. Držali sme sa, poviem, pevne na zemi, nohami pevne na zemi. No zároveň to bola taká, teda veľmi, veľmi, veľmi dávno, v podstate tesne ako sme sa sformovali, ako teda roztriedili, vyčlenili na východných, západných a južných. Vtedy sme ešte boli Slaviani, ešte sme neboli Slovania. Boli sme taký jeden viac menej, že ucelený kmeň, ale podľa toho, kam sme sa začali pohybovať, tak sme sa tak ako
proste nejak rozčlenili plus minus kosinus. A bola to taká strašne vzácna rovnováha. Že na jednej strane sme sa vždy držali nohami na zemi, no na druhej strane sme nadobudli akýsi nadhľad, vďaka ktorému sme veľmi skoro vyspeli, no zároveň sme nadobudli akýsi realistický nadhľad a mohli sme byť, respektíve stále sme, vďaka nemu, vďaka tomu nadhľadu nad vecou, a môžeme tak povedať, že dobre, tak do tohto sa ísť oplatí, do tohto sa ešte ísť oplatí, toto je také, no 50 na 50 uvidíme, a toto nie je dobré. Hej? A tam už potom bolo zase také, že ja nepoviem, že to bola škodoradosť. To je zase také a to je terminus technicus, to je psychologický pojem. Schadenfreude, to je z nemčiny. Nemám veľmi nemčinu, veľmi rád, ale čo už. Škodoradosť, to nebolo o škodoradosti, to bolo o tom, že proste keď sme videli my kolektívne, že tomu národu, tomu etnosu, respektíve poviem tomu kmeňu, tým národom, to nevysvetlíš, hej, to je proste to, zbytočne im budeš vravieť. Kolektívne, nejako, že jeden ja, ty, alebo kto to nás počúvaš. Všeobecne. No dobre, no tak keď nie, tak nie, no tak sa musia rozbehnúť, musia sa rozliesť po svete a musia padnúť na nepoviem padnúť na ústa, musia nosom zariť do zeme. Aby to pochopili, že proste, že tady cesta nevedie. A toto sú proste všetko atribúty, ktoré to poviem úprimne, a nie je to preto, že som Slovan ani Slavian v zmysle som, hej, ale v zmysle, že nie, že som nejaký taký a nie extra, ale ultra príliš národne alebo kmeňovo hrdý, ale toto je fakt. Toto je proste holý fakt. Bodka, koniec príbehu, že takú vysoko nadpriemernú kmeňovo-národnostnú vyspelosť, toto vám vravím, ľudia, úplne akože seriózne, smrteľne, vážne, bez akejkoľvek srandy, mnoho podstatne vyšších, mentálne, teda mentálne, aj inteligenčne a tak ďalej, aj emočne vyššie, položených, vyvinutých civilizácií, čiže či už sú to mimozemšťania, hybridi, crossbridi, to je teraz úplne fuk, to ešte nezažili. Ja som nevideli to. A toto ako nie, že niekto mi to povedal, že reči typu JPP jedna pani povedala. To akože mám osobné sdelenie, proste, že takto som to, ako sa povie, predávam, za čo som kúpil. A proste ako to tomu človeku, ktorý tam je naozaj, v zmysle, že je príslušný k tomu národu, a keď to povie niekto, kto proste akože si to treba predstaviť asi tak, že sme niekde v praveku, my ľudia, a oni sú mentálne a emocionálne niekde, príklad poviem ako v roku 10 000 nášho letopočtu, a proste keď ti to takýto príslušník takejto rasy alebo volá čoho, kríženec povie, a ty pozeráš, že čo? To fakt? Hej, a proste to sú také veci, ktoré úplne, že človeka vyšokujú. Ale to je to, že to je bez prípravy, to je z voleja. To je ako, že bavíme sa len tak medzi rečou, proste ako sa povie, ako ženy pri kávičke alebo chlapi pri pivku. Nehovorím, že tak. Ale proste taká uvoľnená atmosféra, že pokec normálny, voľný. A len tak medzi rečou to spomenie tá bytosť a pozeráš, že počkaj, a prečo si to spomenul? A teraz potom tá bytosť to začne analyzovať spätne. A proste keď sa dostane
človek spätne na koreň tej analýzy, že prečo teda, ako sa povie, dostane sa tomu na kobylku, tak ako hej, že človek si až potom spätne začne uvedomovať, ale to som hovoril už aj minule. Ad jedna výnimočnosť, ale ad dva, že s výnimočnosťou a s tými všelijakými schopnosťami prichádza aj zodpovednosť. Ale zasa vravím to znovu, mne to naozaj tak vychádza, že my ako Slovania, byť to priami potomci Slavianov, respektíve protoslavianov, my sa báť nemusíme. My tú zodpovednosť máme. A dokážeme, ako to poviem, sa náležite, ako to sformulovať správne, chytiť šancu, zapáče si proste, chopiť sa tej príležitosti a hlavne to nezneužiť. Keď si to proste človek porovná a začne tak uvažovať, že fakt neviem, ako proste na čo kto čakal a podľa toho aj z drvivej väčšiny proste z tých štatistík, ale aj z toho, ako sa kto rýchlo alebo pomaly, v tomto prípade skôr, prebúdza v zmysle národy, národnosti, potomci alebo potomkovia kmeňov, už od radosti ani neviem, že čo je z toho správne gramaticky, tak fakt mi to prípada ako proste, že tí ľudia, že im je to tak viac menej jedno. Že oni majú tu nejakú tú svoju, ten svoj vlastný vesmírik, tú svoju vlastnú realitku, takú malú, tú comfort zónu, ktorú nechcú opustiť. Lebo akože nechcú opustiť, hej? Lebo ad jedna nechcú opustiť, lebo ad dva nechcú byť čierna ovca rodiny alebo čiernymi ovcami rodín, lebo nechcú byť ako ich pomenujeme, vydedencami spoločnosti a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ja sa spýtam, tak potom o čom to je? Hej? Neviem, ale sorry, lebo už som mal pocit, že minimálne zo dva, možno aj trikrát alebo štyrikrát si ma chcel prerušiť, takže chcel som si tak trošku aj ja uvoľniť myšlienky a že ak si dačo chcel, tak... Hele, měl si naprosto správny pocit, ale nechtěl jsem ti trhat nit. Chtěl jsem ti položit otázku, která mě zajímala celou dobu. A ku podivu bylo zvláštní, že napsal nám jeden posluchač a ten položil otázku, která byla velice podobná. Tak posluchač má vždycky přednost, tak já ti přečtu, kromě toho je to Slovák, takže zdravím vás, páni, rád by som položil otázku Petrovi. Ako poznáme, že jsme se odtrhli od Matrixu, akú kvalitu bude mať nová realita v porovnaní s Matrixom? Ďakujem, Miro z Cambridge. Takže máme tady Cambridge a ta je známa svou Cambridge High School nebo University. To je University. A teď se tě zeptám, mě taky napadlo právě, jakým způsobem se bude tato věc, o které jsi nás teďka informoval, bude se nám projevovat prostě v tom fyzickém světě, jak to rozpoznáme, co bude jinak, jo, jestli prostě tyhle informace máš. No. Nebo co předpokládáš, teraz, tak? Tak toto poviem, to nie je, čo predpokladám, toto je, myslím si, že evidentné, jasné a zrejné. Teraz zase, to teda povedal, hej, ale lebo musím ísť od Adama, čiže ako sa povie od samého začiatku. Všetci vieme, že máme tu pandémiu COVID-19, čiže koronavírus, dajme tomu meno, aké chceme, teda nemalo by sa, ale ja som to nazval správne multivírus, pretože to je naozaj ako proste tých mutácií, tam vie byť
dobre, že nie. Nie, že raz za 2-3 dní, to sú také, ktoré odchytia. Ale tam môžeš mať niekoľko za deň, hej. Ale toto je to, čo ad jedna, čo vôbec pre nich na nešťastie, pre nás, ktorí to chceme, tú transformáciu na šťastie, to spôsobilo, že sme sa vôbec mohli od toho Matrixu odtrhnúť. Lebo došlo k týmto masovým meditáciám, to akože to bolo fakt, že toto som nečakal ani v tom najlepšom možnom sne, lebo väčšinou to tak býva, že proste, že ani v tom tých najhorších scenároch, ani v tom najhoršom horore alebo v tej najhoršej nočnej more, toto je presne naopak. A teraz ako k tej odpovedi priamej, aby som to zbytočne neobchádzal. Všetci vieme, že mnoho ľudí je doma, pretože boli nútení zostať doma. Tí, ktorí majú prácu z domu, akože tak je to ešte celkom fajn, ale aj tak objednávok a proste všetkého možného, čo existuje aj neexistuje, to ja tak akože trošku zľahčujem. Proste všetko rapídne klesá. Padá doslova, neklesá, padá. A toto bude tá záležitosť, ktorá sa prejaví. Teraz niekto povie, no, vy už povedz. Zase poviem, vytriedí sa zrno od pliev. To znamená, že nastane veľká recesia. Nechcem povedať, do akej miery veľká, že veľká. Ja si myslím, že to bude plus minus drobné minimálne na úrovni toho, čo bolo pred nejakými 12-13 rokmi. No, svet to zachytilo, teda zasiahlo ako blesk jasného neba. V štátoch v USA to začalo, ale tak postupne, kým to prešlo do sveta, to trvalo rok, dva, možno tri. To je teraz pre tému tejto debaty, je to, nie je to až také dôležité. Proste tá transformácia bude veľmi bolestivá. Z toho dôvodu, že v podstate veľmi veľa ľudí stratí to, v čo dlhodobo v podstate celý život verili, v čo dúfali. Pretože keď si to tak zoberieš, hej, že mám niečo, alebo no zle hovorím. Mala som niečo, hovorím, však aj dámy, slečny nás počúvajú. Ale povedzme, že som človek, ako človek všeobecne sa beriem, hej. Mal som niečo, čo ma celý život úplne od malička ma to učili. Veril som tomu, teda učilo ma to príbuzenstvo, rodina, vyštudoval som teda, vychodil som základnú, strednú školu, mnoho ľudí, vysokú školu, univerzitu a tak, zamestnal som sa. A teraz si predstavte, že toto je ten Matrix, ten takto zle hovorím, model Matrixu, ktorý fungoval, nefungoval, ja by som povedal, že v posledných rokoch viac nefungoval, ako fungoval, ale povedzme sa, bavme sa tak, že plus, mínus, kosínus fungoval nejako. No ale teraz my sme tí, ktorí sme si začali, teda prevzali sme už zodpovednosť za kontrolu Matrixu. Hej. Ale treba si uvedomiť jednu veľmi podstatnú vec, teraz niekto povie, Ježišmaria, Insider sa zase opakuje. Toto sú veci, ktoré treba hovoriť stále. Ad jedna, Mobius, čiže megakorporácia nadnárodná, ktorá mala na starosti Matrix, zase veľmi dôležitá vec v minulom čase, treba hovoriť, už sa rozhodli, že toto nie je dobré, že nie, chlapci, po vzájomnej dohode s hlavne s MSL, čiže Monarch Security Limited alebo Monarch Solutions Limited, a ešte po vzájomnej dohode samozrejme s Umbrellou. Chlapci, ktorí v jednom kuse skúšajú všelijaké, ako ja vravím, dobrodky, maškrtky, pamlsky, to je čuž taký krásny český výraz. Sorry, no. Ujíždím si na to.
Vidíš to, človeče. Ale na začiatku musím popliesť kviete na duben do frasa. Nie bez humoru. Proste skúšajú, vyrábajú všelijaký bordel, sajrajt, či už biologické, chemické, biochemické, alebo najnovšie už aj umelo inteligenčné zbranie, čiže proste tam nejaký, ja tomu poviem, prášok alebo niečo, čo sa proste nejak rozptýli do vzduchu, do prostredia a ani to nevidíme, ani to necítime, proste že vôbec, ale že vôbec nič. No tak sa dohodli, ako sa povie, plácli si na to a vykašľali sa tu na to všetko a už si riešia komplet nový kontext existencie. Ale teraz si zober, každý jeden, čo to počúvaš, alebo zoberte si ľudia, už keď to takto musím povedať, aby som vás príliš akože nejak neurazil, alebo proste, aby to niekto nebral osobne, že oni sú odstrihnutí. Chápeš, veď toto musí byť pre nich mega prúser. Len toto je to. Matrix, taký ako ho poznáme, okrem toho, že my sme ich odstrihli, oni už začali vypínať. Oni rovná sa Mobius. Ďalšia veľmi dobrá správa, pretože tým sme si neboli absolútne, ale že absolútne istí. Ten Matrix je v takom stave, že je v tom najlepšom, proste to vypínanie sa nachádza v najlepšom možnom stave, v akom sa nachádzať potenciálne vzaté môže, pretože tam došlo len k niečomu takému, že keby to teraz niekto chytil, tak sa toho chopí a má to nie na 100, ale na 120, na 150, na 200%. A to je práve to. Má to pod kontrolou, to rovná sa Matrix. Že iha, ale my sme toto neboli zvyknutí robiť. No povedzme, že dobre, že my, ktorí sme takto nejak akože proste máme takéto vyššie vedomie a povedomie o svete, o živote, riešime, zaoberáme sa alternatívou a hlavne Slovania, byť to my, Slovania, byť to potomkovia Slavianov, a niekto viete, tak kľudne napíšte do štúdia, alebo úprimne a bez hanby, neviem, či je potomci alebo potomkovia správne po slovensky, netuším vôbec, a ja hanbím sa za to, prečo by som sa mal. No a toto je taká tá záležitosť, taká veľmi záludná, taká zapeklitá, že no sú ľudia na toto pripravení. My, ktorí sme proste, hej, ktorí sa zaoberáme alternatívou, ktorí už máme dlhodobé takéto povedomie a vedomie a povedomie, že sa niečo deje, že je to špatne, nebojíme sa aj žiť, riešiť veci inak. Tam to nejak špatne, nejak čierno nevidím, hej. A zasa, špeciálne Slovania, respektíve Slaviani, tam to vidím na pohodu. Ale tí ostatní, teraz ako toto bude taký masaker, že jaj. A práve jedným z tako, lebo keď sa poslucháč, ako to bolo, prosím ťa, meno, neho neoslovujeme, hej, ty tam. Hej, ty tam. Myslíš ten poslucháč, co nám psal ten dotaz? Hej, neho. Hele, on Miro sa menuje. Miro, tak Miro, tak to ti poviem, lebo tak to musím osobne k ľuďom hovoriť, lebo naozaj ako musím hovoriť osobne, že no tak to ti poviem, Miro, najväčší prúser bude, a to bude fakt mega prúser, ekonomika, to ako radšej si ani nechcem predstaviť, čo sa bude robiť. To bude minimálne 2008 číslo 2, kríza 2007-2008 číslo 2, ak nie aj horšie. Ale o tom toto je. To je ten trnistý prerod.
proste prerod, úplná zmena všetkého od začiatku. My si tým musíme prejsť. To je tá skúška, keď poviem si výraz dôvery v seba samých. Už, no ja viem, že príklad poviem, trebárs v Amerike, no zase poviem Amerika, v USA, Kanada je len kde tu, ale v USA bola to tam, toto bola katastrofa, len sa o tom nechcelo hovoriť. Mimo Spojených štátov boli normálne, že akože sociálne samovraždy, to bolo brutálne, proste ako čo ja neviem, že prišiel muž domov z roboty, teraz už bývalej, teda nie teraz, ale vtedy, ja neviem, vystrieľal ženu, deti a zastrelil sa sám. To ako niekto povie, že to je totálna somarina. No nie, nie je to somarina, tak to bolo. Ja neviem, 3-4 roky do toho 2012-2013, tak proste ako to bolo brutálne, hej. Nevravím, že to nebolo aj v iných štátoch, teda zle hovorím štátov, lebo USA má 50 štátov, tak to mi veľmi nevyšlo. V iných krajinách, ale v USA to bola totálna katastrofa vtedy. Tam tak vystrelila táto kriminalita, že to bolo neskutočné voľačo. A proste toto je tá veľmi toto je veľké, obrovské mínus, že to bude trnistá cesta. Ako naštartovať ekonomiku, proste ľudia budú bez roboty a tak ďalej, jedno s druhým. No, žiaľ. Proste jasné, že sú aj Slovania, respektíve poviem vyslovene Slaviani, ktorí nie sú na tieto veci pripravení. Keby som prišiel a povedal, ha, my sme majstri sveta, my sme všetci pripravení. Základ. Pícha a ešte raz, a ešte 20, 30, 50, 100 razy, milión razy pícha. Najväčšia somarina na svete. To je najrýchlejšia cesta do pekla. My nemôžeme prísť a povedať, že my všetci sme takí, alebo budeme takí, a že sa rozbehneme len tak ako nič. Hej, lusknutím prsta, nie. Ale to podielové, ten percentuálny bod, to podielové percento je veľmi vysoké medzi Slovanmi, medzi Slavianmi, ale tam na tom západe a celkovo aj príkaz strelím v arabských krajinách, celkovo v podstate v takej tej v tej inokultúrnej časti sveta, keď to takto poviem. Uf, no, neviem. Ja nikomu neprajem nič zlé, ale tí ľudia proste fakt, ako Španieli majú fiestu, ako Gréci majú buzuku, proste ako oni si žili taký ten ich život, že a čo, však všetko bude dobre, no. A teraz budú, respektíve sú, lebo to nie, že tak to bude, to už je. Budú postavení tvárov v tvár týchto vecí a to, no neviem. Sám som voči tomu skeptický, ak mám pravdu povedať. Lebo bude to taká ťažká skúška. No, pravím. Neprajem nikomu nič zlé, no ale toto. Ale tí ľudia sú si tomu v podstate sami na chybe, pretože ak niekto, vyslovene, ak je niekto obeť brainwashingu, ak absolútne ani nevie, že nevie, on je obeť v podstate. Hej? On je obeť. On je obeť takisto ako, ja neviem, niekto prežije prestrelku, niekto ženy prežije, alebo keď sú ešte mladé dievčatá, prežije znásilnenie. No je to obeť. Zločin. Hej. Ale v blbom čase na blbom mieste. Ale proste toto sú také veci, že fakt, že ale tí ľudia si môžu fakt za to sami. Lebo hodne veľa ľudí minimálne za tých posledných povedzme 7-8 rokov,
Lebo že prečo vlastne, aby sme si povedali, že prečo stále túto insider melie o 2008 a o kríze a tak ďalej. Pretože po 11. septembri 2001 roku, alebo po 11. septembri 2001, to boli len také prvé lastovičky, že no, hádam, no, snáď, tu a tam, kde si čosi vykúklo. Ale ja to nejak neriešili, hej. Bolo to také, ako sa povie, taký nádherný, luxusný český výraz, proste my to nemáme, hej. Ticho po piešine, ale po tých, čo ja viem, nejakých 9-10 rokoch to proste vybuchlo, kedy médiá informovali, proste hovorilo sa v mainstreame, v tých najbežnejších takých a ešte zase v úvodzovkách akreditovaných takých akože vierohodných, kvalitných médiách, hovorilo sa jedno a realita bola niečo celkom iné, bola niekde celkom inde, čo znamená, že najprv sa ten, to sú také tie typické 4 fázy, že najprv sa ten problém zatlka, sa popiera. Potom sa prizná, keď je veľký, tak sa prizná. Potom, keď už je taký veľký, že sa to skoro celé zrúca, tak ako už nielen, že sa prizná, ale aby to nebolo také, že je evidentné, že niečo bolo na príčine, ale tá príčina sa zvalí na niekoho alebo niečo celkom iné. By to nebolo zase také, že sme úplne za blbých. Sme rovná sa tí, ktorí proste nejak ovládajú alebo proste diktujú, čo majú médiá písať, hovoriť a tak ďalej. A na konci dňa, keď už je totálne jasné, že kto, čo, prečo, na čo, za čo, kedy, kde a ako s kým, no tak oni hovoria, no veď, ale my sme boli prví, kto o tom hovoril, hej, pritom to totálne, je to totálna blbosť, ale tak to je, hej, to sú tie typické 4 fázy. No a potom ako tá kríza prepukla naozaj v tom 2008 a následne na to tie 3-4 roky boli to totálna katastrofa, tak vtedy sa roztrhlo vrece, zase trvalo to nejaké ďalšie 2-3 roky, ale medzi tým povedzme 2011, 2012, 2013 sa roztrhlo vrece s alternatívnymi informačnými zdrojmi v podstate po celom svete. Čiže toto je taká tá záležitosť, ktorá masovo prispela k tomu, že ľudia, ale to je to, že oni, tí ľudia po celom svete, lebo to je nie, že angličtina, alebo čo ja viem, také tie veľmi rozšírené jazyky svetové, španielčina, francúzština, nemčina a tak ďalej. Lebo, no, samozrejme zle hovorím, no. Hovorím tu neviem čo a pritom čínština, alebo jazyk hindi, najrozšírenejší jazyk, ktorým sa hovorí v Indii. Tak ako proste preto hovorím o tomto, že prečo hovoríš túto 5-7 minút alebo 10, dobre, že nie, o týchto veciach veľmi jednoducho, pretože za tých, no keby som nekecal 7 alebo 8 rokov minimum, v podstate každý človek, ale to je to, kto chce, respektíve to, kto chcelo, mal možnosť nahliadnúť za oponu a nejak ako si tak aspoň porovnať, že dobre, toto hovoria oficiálne zdroje, toto tie neoficiálne, alebo proste také tie všelijaké, a ktoré samozrejme, mnohé z nich sú vyslovene propaganda, že ako mainstream, teda tie také hlavné všeobecne akceptované médiá, je propaganda na jednu stranu. Ako zase prísť a povedať, že to nie je pravda, tak to by bola tiež lož, že mnohé alternatívne informačné médiá majú tiež propagandu, ale pre druhú stranu. Ale
treba priznať, že drvivá väčšina, čo je nejakých podľa môjho odhadu 90-95% je naozaj takých, že sa im dá veriť. Do akej miery samozrejme závisí téma od témy, povedzme to tak. Ale ide tam o to, že teraz, aby som sa dostal k podstate veci. Za tých posledných 7-8 rokov každý, kto chce, respektíve teraz, respektíve každý, kto chcel, mal možnosť proste nahliadnúť, prečítať si, pozrieť si, vypočuť si niečo, prečítať si, vypočuť si niečo, pozrieť si nejaké video, teda videá, zle hovorím, aj z toho iného uhla pohľadu. A keď to niekto vytrvalo odmietal, po prípade buď ako čisto z presvedčenia, alebo vyslovene preto, že sa nechcel byť čiernoovcov rodiny, vydedencom spoločnosti a tak ďalej, tak to už je iná vec. To je veľký problém. To nie je obeť brainwashingu. Mainstreamového brainwashingu. To je... Takému človeku sa dá pomôcť ťažko. To je celkom iná kategória. Pretože to nie je dva alebo tri roky. Tých 7-8 rokov je naozaj veľmi slušná doba, dosť dlhá doba na to, aby neviem, ako to poviem, aby to tých ľudí pohlo, aby začali uvažovať, keď už nie iným spôsobom, ale aspoň o nejakej možnosti, že niečo môže byť aj trochu inak, ako je servírované tými bežnými médiami a zasa, nepoviem bežnými, ale mainstreamovými, čiže takými dokonca ešte, že rešpektovanými, akreditovanými. No a ak je to takto, že tí ľudia to proste natvrdo ignorujú, to už nie je obeť. To už sú ľudia, ktorým to je zase také naše krásne, naše slovenské. Komu nie rady, tomu nie pomoci. Ale typujem, že zasa si chcel niečo povedať, tak neviem. Hele, chtěl jsem něco povědět. Chtěl jsem říct, že taky se můžu domnívat to, že by to těch lidí byla cesta, protože já zas nemyslím si, že každý by tu dobrovolně prostě nějakým způsobem tu flintu hodil do žita, ale že... Zkrátka a dobře v tom jeho životním koloběhu ještě nenastala ta doba, kdy ty jeho vědomosti, anebo kdy to, ta jeho cesta právě končí tím poznáním. A já si to nemyslím, že to je ani dobře, ani zle, že prostě zkrátka tak to je. A ještě než ti přečtu mail, který nám přišel, tak protože máme 10 minut po celé, už vysláme hodinu a 10 minut, tak bych navrhnul, že bychom si mohli dát jednu písničku a potom bychom se vrhli na ten dotaz a já bych se samozřejmě potom možná víc trošku zapojoval do té debaty. Já jsem ti nechtěl trhat myšlenky v té první hodině. No to jsem aj akurát myslel, že ma to tak až trošku zamrzelo, lebo som čakal, teda myslel som si, že sa budeš chcieť niečo pýtať alebo voľačo, len mal som tak rozbehnutý tok myšlienok bez hanby, že som nevedel, kedy to prerušiť, nie čisto z naozaj nejakého proste toho egoistického egocentrizmu, ale aby som potom vedel chytiť tú niť naspäť. No, hej, takže všechno je tak, jak má byť. Koľko asi má pesnička? Plus 3 minúty 40. No, tak to môžeme. No, dáme si, prstnem si písničku, ta písnička sme Bear Grace Misery. No a přátelé, môžete poslouchat, nebo si třeba môžete odskočiť, Petr si taky môže udělat čaj nebo něco. Ja si dojdu taky pro vodu a dáme si pak další část. Takže přátelé, jdeme na písničku.
Takže milí posluchači, jste tady opět na studiu Morava, je tady svobodný vysílač CS Petr Insider a pořád s ním mimořádné vysílání, které máme dneska spolu. Je tady pro vás, bavíme se o konci Matrixu a samozřejmě budeme rádi, když nám budete psát dotazy. Ještě radši budeme, když nám třeba zavoláte a zeptáte se Petra, protože on by znal rád váš názor, rád vám odpoví v živé interakci, která je pro vás připravena a Studio Morava je taky připraveno na to vaše názory přijmout a odpovědět na ně. No já čtu dotaz, který jsem slíbil Petrovi před pauzou. Tak, je to zase dotaz ze Slovenska, píše Aďo Tulo. Na doplnění Petra ohledom krízy. Peter má pravdu, ľudia nie sú teraz pripravení na šok stratiť prácu, ale myslím si, že Peter, že to je v konečném dôsledku dobré, že ľudia nebudú vykonávať prácu, ktorá ich nebaví, napríklad vo fabrike za pásom, ale budu svobodní a můžu si další zaměstnání vybrat vytvořit znamená v zmysle, čo konkrétně člověk naplně alebo baví, takže já se omlouvám za moji špatnou slovenštinu, ale doufám, že jsi mi rozuměl a že absolutně, absolutně, ad jedna, netřeba se opravovat, rozuměl jsem ti. A ako se volal, prosím tě, pán? Aďo Tulo. Aďo. Aďo, ty poviem, že ja si Adrian, tak nemôžem... Môžem si Adam, nebo co to je Aďo? No, vlastne áno. V podstate má absolútnu pravdu. Ja s ním súhlasím. Len zase to je to, či ľudia sú pripravení na to, aby sa starali sami o seba, aby, vieš, že... miesto týchto vecí v zmysle, že však zamestnávateľ sa postará neviem čo jedno s druhým, že ak nenajdu robotu, ktorá by ich zaujímala, že sa treba stane samostatne zárobkovo činný, čiže podnikateľ a tak ďalej, vieš, že toto je taká, povedal by som, dosť dvojsečná zbraň. Ale v princípe súhlasím. Ale je to skutečně Adrian, jo? Ty se tady doplnil. V principe absolutně souhlasím v tom zmysle slova, že je to velká šanca, velká příležitost, aby ľudia prestali vykonávat to, co jich nebaví. Hele, nemyslíš si, jako že ten Matrix tak trošku jako kdyby počítal s tím, že my budeme neustále jako kdyby v jeho područí, to znamená, budeme naplňovat ty vzorce, které nám jako kdyby v té hře připravuje a prostě pořád budeme hrát tu hru. A teďka pro nás bude ten nejtěžší okamžik, jako kdyby přestat být v tom područí, to znamená přestat spoléhat na to, to, co nás otročovalo, na co jsme všichni nadávali, že nás někdo prostě pořád vede, že nám pořád něco připravuje, tak najednou ty okovy z nás spadnou a jsme připraveni na to. A nebudeme vědět, kam dál? Z konopí, jako se pově. Ano, přesně to zamyslelo. Ešte takto, než odpoviem, skús niečo spraviť, pretože so sebou, s technikou, pretože ťa počujem s veľmi slušnou ozvenou. Vieš? Hele, a teďka je to lepší? Absolutne, perfekt. Já jsem měl trošku zesilené totiž monitory, které mi tady tak se mi vypnul. OK, omlouvám se, přátelé. A tobě, Peter? Níž, v pohodě. Toto je práve to, na čo narážam, respektíve na čo som narážal aj predtým, že ten Matrix sa dosť spoliehal na to a aj sa spolieha na to a hovorím to od začiatku aj ja, že drvivá väčšina ľudí proste nebude vedieť kam. Proste niečo sa stane, poviem niečo, čo ich dokázalo viesť, zase poviem to slovo oni, ten pojem ONI s jotou, s mekým I, čo v slovenčine ani v češtine nemá nejaký hlbší význam, ale v angličtine je to úplne, že top luxus, they, THEY, the hierarchy enslaving you, čiže hierarchia, ktorá ťa zotročuje proste, alebo
hoci kto, hoci čo oni. A teraz ako proste zrazu to, respektíve tí oni, tam nebudú. A tí ľudia nebudú, zostanú bezradní. Ešte raz. Samozrejme, že ani zďaleka nie všetci, ale je to vec, ktorú... No. Je to taká dvojsečná zbraň. Lebo na jednej strane určite sa určite nájdu ľudia, ktorí budú veľmi radi, že nastala taká, teda že nastane, ale ona už nastala v podstate táto príležitosť, ale ona nie je ešte sa neprejavila plnohodnotne. To je zase to nie je lusknutím prsta a máme to. To bude nejakú dobu trvať, kým sa to naplno prejaví. Čiže samozrejme, že bude, teda sú a budú ľudia, ktorí budú veľmi radi, že sa niečo takéto stane. A to je jedna vec. A druhá vec, čiže to stane rovná sa, že budú si môcť vybrať inú robotu, nebudú musieť robiť to, čo ich nebaví a tak ďalej, ale žiaľ, v tomto smere som ja dosť skeptický v tom zmysle slova, aby to tí ľudia ustáli. Vôbec. Tí, ktorí proste neboli alebo nie sú nejak ako mentálne pripravení na to, že by si mali niečo viesť sami, že by mali nejakú všeobecnú, že by mali byť spolu tvorcami nejakej všeobecnej spolu zodpovednosti, zase to poviem tak trošku komplikovanejšie, ale tak to je. Respektíve tak to bude, keď sa to naplno rozbehne a no, neviem. Ako strašne by som si prial, neskutočne by som si prial, keby to bolo tak, alebo ináč, aby to bolo tak, že by takýchto ľudí bolo čo najmenej, lebo každý, myslím si, že sa všetci zhodneme na tom, že každý z nás chce, aby takýchto ľudí bolo čo najmenej, respektíve po prípade, aby nebol nikto úplne, že v ideálnom svete, hej. Ale toto je taká trošku ako obava moja, že a to je zasa obrovská zodpovednosť naša, čiže nás Slovanov, respektíve Slavianov, aby sme to poprvé vôbec udržali, to také poviem pomyselné kormidlo, pretože to si to treba predstaviť ako obrovskú loď, ktorá sa ocitla z ničoho nič. To je práve to, že je pekné počasie, je bielý deň, more je pokojné a teraz z ničoho nič, že bum, bodka, koniec príbehu a zrazu je noc, hlboká noc, je nejaká, neviem, hmla alebo volačo, ešte do toho, aby samozrejme to nebolo až také jednoduché. A teraz ja neviem, aké veľké, aké vysoké vlny, vietor, všetko a proste toto je to, hej? Že proste taká loď nikdy nemá jeden alebo dva motory, má minimálne tri, že jeden alebo dva sú hlavné a ďalšie jeden, teda ďalšie dva alebo štyri podľa toho, ktoré sú ako na každej strane, napomáhajú kormidlám, lebo samozrejme veľké lode nemajú nikdy jedno, ale majú niekoľko kormidiel, s tým, že tie postranné motory pomáhajú kormidlovať. A teraz proste aj v tom najlepšom možnom, v tej najlepšej možnej snahe, zle hovorím, pri tom najlepšom možnom ako to pomenujeme presne, pri tom najlepšom a najväčšom možnom snažení, pri tom úmysle najlepšom, pri tej najväčšej snahe, no musíme sa veľmi zomknúť. Budeme sa musieť veľmi zomknúť, Slaviani,
my sme tú loď, ktorá sa ocitne, lebo ona sa už ocitla, hej, technicky. Len ono sa to ešte, ono sa to až tak hneď neprejaví. A za pár čias, keď to tak pekne poviem, je to len otázka času, kedy sa to natvrdo prejaví. Tá búrka je už blízko. A my keď do tej búrky vplávame, pretože si to treba predstaviť tak, ako že všade sú majáky, ktoré svietia, lebo naozaj je noc, alebo sa zvečerieva, plus minus kosinus, tak si to treba predstaviť. No tak nemôžeme ísť na druhú stranu, lebo narazíme, hej? Bude s nás vrak. Tak si treba predstaviť, že ľudia, ktorí sú na palube, sme my, proste je to naša populácia, naša civilizácia. Civilizácia je blbé slovo. Nie, to je špatný, to je zlý pojem. Naša rasa. A proste tak my sme tí na palube a tá loď je Matrix, hej? Ale teraz proste tí oni ostatní, teda takto zle hovorím, tí ostatní pasažieri, treba byť konkrétny. Ich nezaujíma, že tam boli alebo sú nejakí. Oni majú stále fiestu ako v Španielsku alebo buzuky ako v Grécku. No dobré, a teraz počkať. Ale toto tu treba kormidlovať. Hej? A teraz signál, či už klasika, čiže na vysielačku, alebo no tiež na vysielačku, ale tam až taký silný signál netreba ani zďaleka. Na morzeovku, hop, nie je. Teraz príklad, hej, motory v akom stave, jaj, neviem. Akože neviem. No, a teraz milión prekážok, kým sa dostaneš do strojovne. Teraz, ako funguje kormidlo, hej, nie že nevieme, ale v akom je technickom stave, hej. Proste všetky tieto záležitosti. Že nie že my to nevieme, ale reálny, poviem to, status quo, čiže skutkový stav, ako to momentálne je, nie, že to nevieme zistiť, nie, že to nechceme zistiť, nie je to jednoduché. Ad 1, čiže poprvé. A ad 2, čiže po druhé, darmo voláme o pomoc iných, ktorí sú na tej lodi s nami. A keď to poviem hnusne, a zase sa to asi vypípa, oni si neuvedomujú, že aj ich hryte my zachráňujeme. Že to nie je nejaká taká ako, že no a my sme tu Slaviani nejakí a voľačo, hej? Alebo my sa ideme byť doprost, aký sme my machri a majstri sveta vo všetkom. My to robíme pre všeobecné dobro. My za to nechceme žiadne, či už hmotné, alebo nejaké statky hmotné dobrá, či už nejaké extra uznanie. Len proste, keď ostatní na to kašľú, lebo im je to úplne jedno, no tak potom sa tá loď s menom Matrix bude, za ktorú sme všetci dostali, toto je ten problém, všetci sme za ňu dostali, ako to pomenujeme, spolu zodpovednosť. No ale tí ostatní, tí pasažieri, im je to jedno. Oni majú v jednom kuse, oni majú party, Dolce Vita v jednom kuse, hej. A toto je to, že viete, ľudia, ale nemôže to vždy byť tak, že len jedni sa starajú, len jedni riešia a tak. A v tomto som taký, nechcem povedať skepticky, že my Slaviani, že my to nedáme, že my to nedokážeme. My sme to dali vždy. A nie je to taký prehnaný, taký že hujerovský optimizmus, že my sme supermani, my to dokážeme. Ale my nedokážeme prebudiť všetkých a teraz začať im otvárať oči, proste meniť ich od základu, ich mindsety, že všetko im, teda mentálne konštrukty myslenia, že porozbíjame to tam všetko a každé,
mindset, no nepoviem každého z nich, ale zase to nadkritické množstvo, ten percentuálny bod, a potom už sa rozsvietia, už to zapálí v hlavách všetkých, hej. A my nemôžeme robiť 100 vecí naraz. Nie 2, 3, 5, 20, 30, 50, a ani 100. 1000, 20 tisíc, 100 tisíc, milión vecí naraz. To sa nedá, hej. A v tomto zmysle slova som ja hodne skeptický, či tí ľudia, ktorí, akože je to taká, že dobrá správa celú dobu, ale tu nechcem povedať, že som skeptický, ale beriem to tak, že tí ľudia, neviem, ako by si to nevážili, tí ostatní ľudia, tak mi to pripadá. Keď si to tak zoberie, že tých 35-6 odhadom vychádza to nejakých 36%, ale to sme boli čisto my slovanské národy, hej. A čo nás 19 je čo dokopy? Ad 1, koľko je nás národov, a ad 2, aké je to percento populácie, hej. A to bola tretina, zaokrúhlenie, no dobre, viac ako tretina, ako proste to je výsmech. Pre nás veľká česť, veľká podsta. A hovorím zase ukážka, úplne luxus, ako my dokážeme prevziať tú zodpovednosť, ako bojujeme, ako čo levy, ako tigre, hej. Že už proste, už keď si v totálnom prúseri a keď toho, tú šelmu toho tigra zaženieš do kúta, on zautočí, on sa už potom, ja to poviem hnusne, on sa nesere. To je presne, ja neviem, nechcem tu teraz nejaké národnostné vášne rozhárať, ale proste bolo aj za studenej vojny, nechajte ruského medveďa spať, lebo keď ho zobudíte, to nebude dobre. A to je presne o tomto, hej, že proste to je ako tiger, on je najteritoriálnejšia šelma, no tak kto vraví, že aj jaguár, povedzme. Myslím spomedzi mačkovitých, spomedzi kočkovitých, ale proste o tomto to je, že my nemôžeme byť všade, hej? A proste teraz si predstavte, ľudia, že tá loď menom Matrix, že schytá, a ja teraz neviem, z boku, teda spredu, z boku, z neviem akého uhla, nejakú vlnu, alebo ja neviem, vola, čo sa stane. Ale my ako Slaviani, my nemôžeme byť všade. A potom už tí ľudia, ktorí celú dobu boli zaspatí, ja nehovorím, že my ako Slaviani to nedáme. To rovná sa, že tých ľudí nezobudíme to na kritické množstvo. Len v tom zmysle, že nie, že... Lebo my sme sa odpútali od Matrixu, čo je úplne že brutálna vec. Len jedna vec je, že my sme sa odpútali od Matrixu, čo je úplne že super. No na druhej strane, my sme stále v ňom, pretože koniec koncov žijeme ten svet taký, aký je, stále. Ale to, že sme sa odpútali, je jedna vec. Teda v zmysle, no, nehovorím odpútali od Matrixu, že sme sa vypli, že sme sa odstrihli od tých, ktorí ho predtým riadili, to je jedna vec. Ale že či sme my na 100% pripravení prebrať zodpovednosť za to, že dobré, tak a teraz si to poďme riadiť sami. No moment, ale riadiť si to tak, aby to neskolabovalo. Hej? A teraz už zase bude otázka. Tak pár hodín je blbosť. Do pár dní, do pár týždňov, do pár mesiacov, do pár rokov, hej. Čiže toto je to taká záležitosť, že my ako Slaviani nemôžeme byť všade, to sa nedá, hej. Lebo ten egregor, proste to také pozitívne, lebo toto je akože ultra, toto je non plus ultra, to je neskutočné voľačo, čo sa stalo, že sme boli ad jedna schopní ho vytvoriť, a dva, my ako Slaviani teraz máme, ja to prirovnám k niečomu, hej, to je ako proces varu,
Vrenie. Vrenie veľmi jednoducho z fyzikálneho hľadiska povedané je vyparovanie v celom objeme. Teraz niekto povie, čo to tu tento insider pletie nejaký var, čo ideme niečo variť, alebo ja neviem, čo tu máme, fyziku či chémiu. Veľmi jednoducho to vysvetlím, že prečo hovorím o vare. Alebo ešte lepšie. Vysokorýchlostné lietadla, najlepší, najčastejší príkaz stíhačky. Ide, proste ten motor dáva silu, akú ťah. A teraz sonický tresk, takzvaný sonic boom, rana ako z dela. A potom už má strach, už nič, akože už veľmi málo energie. Musí vydávať na to, aby letel. Aby to lietadlo proste letelo. Vrenie deto. Čiže to isté. Proste potrebujete veľmi veľa tepelnej energie na to, aby ste tú vodu, technicky dobre, tak najčastejšie je to voda, ale v podstate vrieť môže skoro všetko, aby ste to, čo chcete, aby vrelo, dostali na bod varu. A potom už vám stačí veľmi maličko, aby ste to v tom procese vrenia udržali. A teraz my sme ten pozitívny fakt, akože pozitívum non plus ultra, proste neskutočne pozitívne vedomie povedomie kolektívne, pozitívne o svete, o živote, o všetkých týchto systémoch, o mindsetoch fungovania života, sveta, mindsetoch, čiže mentálnych konštruktoch myslenia, poznania, všetky tieto veci. Toto sme už prekonali. Hej. Len my máme iný problém. My sme toto síce dokázali odtípli, to je tiež taký krásny český výraz. Už si to típnul, hej, to je krásne. No len, dobre, ale nás je tam ako si... Dobre, zvyšok je tam nie, lebo 36%, hej, takže to je 60, koľko? Matematika 4% bol zvyšok. Skade zo sveta sa tam vyskytli tí ľudia. Musím povedať, blbo vyskytli, lebo keď si zoberiete, aký je podiel slavianských, respektíve moderne povedané slovanských národov v zmysle populácie sveta, no, tak to je fakt výsmech. V zmysle, že tých 64% bolo ino, neslovanou, hej, neslavianou. Ale teraz, že dobre, fajn, super, ukľudníme sa, hlboký výdych, fajn. No len my nie, lebo toto je prvý krok. Že sme, povedzme, že sme nejaký akože už odstrihnutí, už nepotrebujeme ani, už si to môžeme premenovať, hej, už dáme tlačítko delete, hej, že delete, už si dáme preč, už to nemusí byť Matrix, už si to môžeme nazvať ako chceme, ale nechali sme tam stále ten názov Matrix, lebo tak to skoro všetci poznáme a tak. Je to už taký zaužívaný výraz, ktorý sa vpil sa do krvi. Ale my máme iný problém. A hoci proste aj napriek tomu, že na to, aby sa ten Matrix udržal odstrihnutý, čo v podstate je už jedno, pretože oni sa už nemôžu... Toto je akože ultra mega brutálna záležitosť, že oni sa nemôžu napojiť naspäť. Proste za žiadnu cenu, za žiadnych okolností môžu sa na hlavu postaviť, ako ja vravím, môžu sa rozkrájať, spraviť kocku a 100 razy za sebou hodiť Česku. Hej. Lebo akú máme najväčšiu číslicu na kocke 6, no tak preto. No ale oni sa už naspäť nenapoja. Oni, rovná sa Mobius. Aj z neviem koho, hoci koho pomocou nenapoja sa. Ale tu ide skôr o to, že nie, že dobre, že my sme sa odpojili, ale teraz, aby sme my boli schopní ad 1 zodpovedne a ad 2 nejako trvalo udržateľne tú loď. Ja stále proste mám takú
ideu, že bavme sa o lodi, lebo to je taký najdokonalejší model. Čo treba, ako treba, proste nejak tam, aby sme to mohli nejak kormidlovať, čiže aby sme sa nekymácali a neviem čo, aby nás more nebičovalo, respektíve oceán. A keď sú to lode veľké, čo naozaj ako ja si to tak nejak proste vizualizujem, predstavujem ako nejakú fakt, že obrovskú loď, tak aby sme boli aj zodpovední. Ad 1, aby sme ju dokázali kormidlovať, ad 2, aby sme boli zodpovední, ale ad 2, aby na tej lodi, a tu je zasa ten problém, nebol ani jeden, ani druhý extrém, alebo ináč, aby nenastal ani jeden, ani druhý extrém, ale aby to bolo nejaké také, no nepoviem, že 50 na 50, lebo to by bol ideálny stav, ideálny svet neexistuje. Aby nenastala ani nejaká totalitná polovojenská, respektíve vojenská diktatúra, kde bude zakázané, nepoviem všetko, ale skoro všetko. Ale aby pod rúškom demokracie nenastala i moci nechopili nejaký fakt, že ultraliberáli, ktorí povolia všetko a bude to tiež zlé. Hej. Toto sú také veci, sekundičku, toto sú také veci, ktoré sú ďalšia výzva, alebo sú ďalšou výzvou, ktorej čelíme my, Slavianie, respektíve ponovom my Slovania, aby sme to začali tak nejak masovo šíriť medzi ostatnými kmeňmi. Ponovom už budeme hovoriť národy, pretože kedysi to boli kmene, dnes už kmene nemáme. A myslím si, že to je ďalšia taká misia, poviem, naša, ktorú vidím ako výzvu, ale nemyslím si, že by to bol nejaký nezdolateľný problém. Len hovorím, že to nebude nič ľahké ani jednoduché. Ale už si ma viacejkrát chcel zastaviť také. Sorry, lebo. Hele, já ani ne, ale mě tady píše pár posluchaček nebo našich posluchačů maily a já to vezmu po řadě, nevím, jestli slečna nebo paní Magdalena Jakubcová nám píše. Dobrý den, jakou roli v tomto procesu hraje skupina QAnon, bílé klobouky a osvobození dětských otroků z podzemí? Děkuji, posluchačka Magda. Takže můžeš k tomu něco? Pomalinky. QAnon alebo QAnon je v podstate zase nemôžeme prísť a povedať, že takto to je, bodka, koniec príbehu. To je kvantový počítač, ktorý má nejaké nie apodiktické, čiže jednoznačné predpovede, ale keďže je kvantový, čiže je najvýkonnejší, aký môže byť, vypočítava čo možno najpresnejšie pravdepodobnostné scenáre, čiže vždy ich je niekoľko. A ja môžem povedať jednu vec, že tie pravdepodobnostné scenáre sú, aj keby sa vytvoril. Toto je blbé, už som, aj keby nastal, no. Aj keby nastal ten najpesimistickejší, alebo keby sa zrealizoval, tak je to optimistické. Teda pre nás je to, beriem to optimisticky. Len hovorím, no, nie o nás Slavianoch, nie o nás Slovanoch to je. Je to ako keď hodíš, teda zle hovorím, dáš serv v tenise a čili podanie? Teda podanie, ja sa ospravedlňujem pre tých, ktorí nie sú pravidel tenisu znalí. A teraz už je v podstate tá loptička na strane, na ich strane, ich rovná sa na strane iných národov, národností, respektíve potomkov iných kmeňov. Lebo my nemôžeme už v tejto fáze, v akej momentálne sme, my nemôžeme urobiť viac.
Vieš, ako proste, to už je to, že proste, no dobre, ale chytia sa, nechytia sa. Vieš, no. Čiže toto je jedna vec, čiže QAnon. Čili letí k nám ten podaný míček, ten prostě ten servis. A teďka je otázka, jak ta druhá strana, jestli prostě to zreturnuje nebo ne, jo? Ano. Čili vrátí ten míček zpátky, no, trefí ho. Respektíve v akom... Nebo zachytí ho, tak. Áno, presne tak. To je jedna strana, jedna časť otázky, druhá, lebo boli tri. Tam bolo to osvobození detských otroků z podzemí, jo, jestli si o tom nieco slyšel. Ale ešte tam bolo niečo prostredné. Tam boli biele klobouky, ako, ale kviano, nejsou biele klobouky přece. Nie. To sú dve veľmi rozdielne veci. Biele klobúky sú hackeri, ktorí si tak nejak, ako poviem, je to taká samozvaná skupina, niečo ako Anonymous, ktorí sa snažia tak nejak proste priblížiť takým veľmi, veľmi, veľmi laickým spôsobom tienisté stránky internetu, a celkovo biele klobúky White Hat Hackers sú akousi takou predloženou rukou tiež cestovateľov v čase, ktorí sa snažia tiež nejak nastíniť, čiže proste vysvetliť alebo proste poukázať na možné scenáre budúcnosti. A tieto scenáre sú, ja to poviem už otvorene, hej, lebo už proste ma to hryzie na jazyku, no. Je to veľmi optimistické. Povedal by som, že pre mňa možno až príliš, ale nevidím nejak ako proste, že dôvod, čo by mali z toho, keby klamali, alebo proste keby to bolo fakt, že totálny nezmysel, vymysel. Snažia sa nejak tak stráviteľne, priateľne vysvetliť, aká bude, nechcem to povedať, že budúcnosť, ale proste ako bude fungovať ten nový. Ja si bez hanby poviem a otvorene dovolím povedať, že iný kontext existencie, do ktorého sa transformujeme alebo do ktorého sa chystáme, ono je to o tom, že my sme v procese tej transformácie, ale zakončí sa 22. Decembra, čo znamená prosince, pardon, 2022. A je to také optimistické, až sa mi to nechce veriť, ale úprimne povedané, nevidím proste ako dôvod, že prečo by klamali alebo si nejak proste vymýšľali. Ešte raz, ako bola tá posledná otázka, lebo pamätám si, že to bolo oslobodenie detí z podzemí. Ja už som tady, dneska ti píšu samé ženské, už som človeče tady normálne v dalším mailu. Sekunda. Počkej, podívam sa, tady toto nebyl on. Tady, jo, a ešte ty detské otroky, ktoré byly osvobozené z toho podzemí, čověče, tam snad bylo něco ohledně toho, že z té krvi prostě ty elity extrahovaly určité věci a... No, poviem to takto, pozor, to bolo li veľké množstva, alebo nie, zle, to bolo lilo niekoľko. Raz, dva, tri. Jednalo sa o niekoľko veľkých podzemných, samozrejme tajných, základní MSL, čiže Monarchu. A stadiaľ bolo oslobodených alebo oslobodzovaných postupne veľké množstvo, oni boli v podstate od detí až po tínedžerov v rôznych vekových skupinách, kategóriách. A áno, tam tie elity robili všelijaké také, skoro poviem až rituálne veci s ich krvou, ale ja sa týmto nechcem zaoberať, nie preto, že by som to nevedel, ale úprimne povedané, celá táto relácia sa nesie v takom pozitívnom duchu. Jasne, ja neviem, nebudem zabředávať do takových morbidných vecí, že jo?
Áno, tam len proste poviem jednoduchú vec, že oni tam robili, ako to mám slušne povedať, veľmi bizarní sexuálne veci také, že proste to keby, že s dospelým človekom robíš, tak akože to je akože, že to fakt. A deťom to robiť, no a proste krvá proste tie energie a veci a neviem, no úprimne povedané, ani by som nechcel, aj keby, že to je mimo tejto relácie, neviem, či by som chcel mať niekedy reláciu, pretože to je už fakt taký stupeň zvrátenosti, áno, že to ako to už je len pre veľmi silné žalúdky, že Hele, píše nám tady jedna paní, nebo zase slečna, která má... Ja ťa zastavím. Ak ťa môžem poprosiť jednu vec. Chodí rád za Radom a nevynechávaj, ak ťa môžem poprosiť, lebo veľmi nerád by som zostal dlžný poslucháčom. Hele, niečo. To bol konec toho dotazu. OK, tak, ale v zmysle, že choď rád za Radom, že čítaj. Ako no, ti však práve presne teďka čtu další. A zase je to žena, jo? A ja jenom chci říct, že jak jsem četl to jméno, tak mně to přišlo takové docela pozitivní, protože ta paní nebo slyšna se mne, nebo má tady v tom niku růžová Venuše, jo? Tak to je prostě kouzelné, jo? Je, ještě kromě toho je z Poruby, takže předpokládám, že zostravím. Mám dotaz, jak si myslí Peter, jak se budou chovat politici a banky a tak dále, jak budou tuto loď řídit, čili ona zřejmě míří tam, jak si mluvil vlastně, že ten Matrix vlastně si připodobňoval k té lodi, takže si můžeš k tomu něco? No, právě toto je právě ten problém, na který jsem narážal, že to nie je ani zďaleka také jednoduché, že hej, ako super, odstrihli jsme sa, super, bomba, paráda, len toto je to. Že to bude taký šok pre tých, ktorí ako proste, že sú pripravení, vedia, teda zle hovorím, vedeli, čo, kto, ako, na čo, za čo, prečo, s kým, je toto, hento jedno s druhým, fajn. Ale pre drvivú väčšinu populácie to bude šok. A to bude veľmi bolestivý proces, ktorý, poviem to tak, veľmi bolestivý, síce ozdravný proces, ale fúha. Ako sám si neviem predstaviť a neviem na 100% povedať, ako to celé bude prebiehať, len takto. Ten výsledok, aby to nebolo, že hovorím a nič som nepovedal, výsledok bude veľmi dobrý. Výsledok bude super, to bude pozitívne, maximálne to bude, že non plus ultra. To bude mega. Hej. Kde je problém, alebo kde bude problém ten proces? To bude katastrofa. To bude strašné. Na to si proste ľudia musia... Raz, dva, tri. Na to sa proste ľudia musia pripraviť, že to bude fakt problém. A politici a banky a tieto veci... čo si ľudia povolili, alebo čo si ľudia povolili, že dali stopku zákazom, čo si ľudia zvolili, alebo čo ľudia akceptovali a tak v spoločnosti, s tým sa budú musieť vyrovnať medzi iným. A to sú zase záležitosti, lebo ešte raz, my Slaviani, teda Slovania, pardon, potomci Slavianov, my nemôžeme byť všade. To sa proste nedá. Aj ten egregor, to egregory, je síce obrovské. Má síce neskutočnú moc. Lebo to egregory, ten egregor je v podstate astrálna, eterická, čiže nehmotná forma existencie. Pardon, beriem naspäť. Teda, je to tak, ale v zmysle nemôžem používať tieto všetky veci, keď nepoužijem základ, ktorý je ustálený ako slovné spojenie tu na SVCS, je mnohmotná, čiže nefyzická.
ale aj napriek tejto obrovskej sile musí do nej vstúpiť stále, alebo vstupovať permanentne stále viac a viac a viac a viac ľudí, pretože čím viac ľudí tam vstúpi, tým lepšie sa budeme, sa dokážeme, respektíve budeme schopní vyrovnať s negatívnymi dôsledkami tohto, nazvem ho, ozdravného procesu, alebo nazvem to ozdravného procesu, a tým ako to nazvem, tým budú mekšie, teda budeme dopadať mekšie, proste poviem to tak, lebo to je, to bude dopad, hej? Že tie dopady budú jemnejšie, budú mekšie, budú slabšie, tak to poviem. Ale žiaľ, tie vlády, ktoré sú, tie záujmové, záujmovo-mocenské skupiny, ktoré sú, ktoré ťahajú za nitky, tí politici, proste ten bankovo, neviem aký sektor bankový, mediálny a neviem, proste neklamme si, aj mimovládky, teda mimovládne organizácie, všetko toto, proste to média, čo si, to je absolútne, to je základ, s tým všetkým sa budeme musieť nejak vyrovnať, popasovať. A ako vravím, čím nás v tom egregore bude viac, lebo egregor je základ, tým lepšie. Poďme ďalej, lebo asi ani nestihneme. Hele, Pavel mi teďka píše, že máme přetáhnout 5 až 10 minut, že nestíhá, takže máme ještě... No, úplně v pohodě. Máme super ještě další čas. Můžu ještě jeden dotaz, máme tady tentokrát muže? Já počkám, samé ucho. Takže pan Miroslav Horňák nám tady píše, pánové, potěšili jste mě, že Matrix skončil. Meditace byly úspěšné, ale neměly být, obsahovaly trojské koně. Ty byly odstraněny a obavy meditovat jsou už bezpředmětné. Když došlo k takovému úspěchu, musely být procesy řízení. Slyšel jsem, že do těchto procesů zasahuje osobně Duch Svatý, Stvořitel sám. Bych se divil, že si tuto šaradu nechal ujít. Podle mě smlouvy temna doběhly a nové nejsou dovoleny. Od úterý 28.4.2020 byly obnovené lidská práva a jejich energie je schopná zločiny proti lidskosti trestat smrtí a likvidací. A elita se mění na elita, nejhorší smrt je vyděšení. Moudrému stačí poradit, hloupému nechme tak, ať se ničí sám. Kdo šlape, brázdu bude žít, kdo nebude, bude hnít. Co na to říkáte, s pozdravem živý člověk, takže vidím, že Mirek se prohlásil za živého člověka, čili má to spojitost s mořským právem. Tak Petr, prosím. Ono je to v podstatě velmi jednoduché. Teraz niekto povie, a to tak nie je, respektíve nie, že nie je, ale nemusí to tak byť, to je z nejakého kresťanského hľadiska a tak ďalej, toto, hento jedno s druhým. Ono, ja vravím, nie je to tak, keď niekto hovorí na nie je to tak, nielen kresťanskému, ale aj iným náboženstvám z jedného jednoduchého a prostého dôvodu. Keď si zoberieme také tie najrozšírenejšie a najväčšie svetové náboženstva, čiže abrahámovské, najstaršie, judaizmus, čiže židovské, moslimovia, teda islám, a kresťanstvo. Ďalej máme. To sú, no už to je, tak by som povedal, že no dobre, je to náboženstvo, je to ešte náboženstvo, alebo je to už filozofický, taký filozoficko-ideologický smer. Hinduizmus, buddhizmus, šintoizmus, taoizmus, hej? Alebo je to nové náboženstvo, ale je veľmi rozšírené, hlavne v Indii. Raz, dva, tri. Sikhizmus, ty bláho, to je. Keď si to tak zoberieme, hej, a od neviem, ako to pomenovať, oprostíme tie náboženstva od toho, že, ja neviem, v niektorom z tých náboženstiev
máme príklad, poviem, jedného alebo dvoch, troch bohov, ako treba, že v kresťanskom je troj jediný boh a tak ďalej. Niekde máme, ja neviem koľko, 20, 30, 50, 100 bohov alebo voláčo. A to sú, ešte raz, a to sú len tie najrozšírenejšie. Potom kade tade strelím v Afrike, v celkovo v celej Amerike, čiže od severnej cez strednú až po južnú, také tie tzv. Animistické, alebo dokonca aj tu v Austrálii, animistické v zmysle, že zbošťovali alebo zosobňovali Boha do bohov, sorry, bohov do zvieracej podoby a tak. Ale jedno, keď si zoberieme to 60, to som povedal asi málo, nejakých, povedzme 70-80% medzi plus minus, ak odmyslíme tých bohov, hej, tak tá filozofia sa prekrýva. Čiže filozofia taká naozaj, že vyslovene, že pomoc tomu, pomoc druhému, pomoc blížnemu, ja neviem, že neodplatím zlým, alebo proste volať, niečo takéto celkovo, hej, že taká tá všeobecná pomoc v núdzi, akceptovanie názorov iných a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A toto je práve to, čo bolo, respektíve, čo, na čo sa poukázal aj, raz, dva, tri, na čo poukázal aj poslucháč, že my tam sme. Hej, teraz niekto povie, že no veď, ale to je nezmysel, veď moslimovia sú militantní. Ja to ešte raz hovorím, to je nepravda. Niekto, kto to chcel, kto chcel proste celú tú agendu násilia, vytiahol a prikrútil určité citáty z Koránu. A proste, že toto sú, to nie sú moslimovia, to sú islamisti, hej. To je presne to isté ako Židia, myslí sa tým, či už priamo Židia ako národ, alebo ľudia, ktorí veria v hebrejské náboženstvo, nie sú zlí. Ale zrazu vznikli sionisti ako sekta, ktorých aj oni proste ako, že toto je zlé. No a tak toto proste bolo. A teraz už tie entity temná, ak ich tak môžeme nazvať, alebo proste bytosti temné, tieňové, šedé, alebo priamaž čierne, tak proste tam toto je. Ako sa povie, triedi sa, láme sa chleba, triedi sa zrno od pliev, a tam sa to ukázalo, že naozaj islamisti a sionisti, že islamisti nie sú moslimovia, že sionisti nie sú židia, hej? A proste všetky tieto záležitosti a všetko sa začína odkrývať. Všetko sa začína odkrývať a je len na jednej jedinej veci. Všetko závisí len od jednej jedinej veci. Každý človek, ubehlo dostatočné množstvo času na to, aby poprvé každý jeden človek, ktorý chce, respektíve chcel, mal možnosť nahliadnúť za oponu, keď to tak môžeme pomenovať, mal možnosť minimálne aspoň započuť, že dobre, že niečo také ako nejaká, že alternatíva, tak ďalej, jedno, toto je to jedno s druhým, že to existuje. A potom, keď už, tak išiel ten človek, alebo ak sa rozhodol, tak vybral sa nejakou
nejakou cestou a ocitol sa niekde. A to niekde znamená, ocitol sa na druhej, čiže na tej našej strane. Na strane ľudí, ktorí nezmýšľajú, nerozmýšľajú mainstreamovo a ktorí, hoci aj za cenu toho, že zase v úvodzovkách nepatria do rodiny, budú čiernovoucov rodiny, že budú vydedencami, budú marginalizovaní spoločnosťou, nebáli sa tí ľudia do toho ísť. A toto je to, čo sa stalo. A myslím si, že nikto, kto je aspoň trochu normálny a kto si poviem to tak blbo plácol po čele, že je do frasa, však ale počkaj, toto, čo som ja celú dobu doteraz žil, ja neviem, 25, 30, 40 rokov, možno 50, každý kto ako, je úplne jedno, kedy sa kto zobudí. To nie je hanba. Vždy je lepšie neskôr aj niekto, hej, že príklad dám meni vedia, ale mám 45, alebo príklad ja mám 50 rokov, to je jedno. Vždy nie je to, kedy sa človek zobudí, ale či sa zobudí, ad jedna, čiže poprvé, a ako sa zobudí, ako sa rozhorí, ako sa rozbehne, a samozrejme nie, keď je, alebo či je popletený, ale ak to urobí naozaj správne, to sa počíta, hej? To sa počíta. Nie je to, že ja neviem, že má 40-50 rokov, to je fúk. Podstata je, že poprvé on sa zobudil, proste pochopil, že všetko to, čo ho doteraz učili a čo mu veril, čo si myslel, je úplne, že celé zle, že je to špatne. Poprvé a po druhé, nielen, že to pochopil, nielen, že to začal hovoriť a šíriť medzi inými ľuďmi, ale najpodstatnejšie, že on začal tým príkladom žiť a že sa nebojí byť ako nejaký proste, že sa nebojí byť za blázna. A nie teraz ako všetci si určite myslia, aha, insider má vlastné náboženstvo. To nie je náboženstvo. To je v podstate o tom, že drvivá väčšina tých náboženských filozofií naozaj je o tom robiť iným ľuďom dobre. Iným ľuďom pomáhať. Chcieť, aby sa všetci mali lepšie. Proste takéto kolektívne dobro. Hej? A toto má každé jedno náboženstvo vo svojej takej základnej, keď to poviem tak blbo, ale je to tak, v takej tej základnej agende. Čiže technicky vzaté prísť a povedať, že no, náboženstvo je somarina, to ja tomu neverím, to blbosť. Nuž, ja by som s týmto narábal veľmi opatrne, pretože samozrejme náboženstvo je náboženstvo, rovná sa viera, to tiež nie je pravda, náboženstvo a viera nie je to isté, ale proste tak nejak zobrať si to a ja neviem, zobrať si akékoľvek svete, teda svetú knihu z akéhokoľvek náboženstva a najčastejšie a pre nás najznámejšie sú tri, tie veľké abrahamovské, čiže Písmo sväté, Biblia, kresťanské, Korán, moslimské a Tóra, respektíve Talmud z judaizmu. Ale aj takéhokoľvek iného náboženstva, aj keď tie východné sú viac menej už aj dosť liznuté filozofiou. Ale proste to nie je hanba. Prídem, pozriem, zaujme ma a tak ďalej. Ale tamto pochopíte to, čo som hovoril ľudia, že naozaj ten základ je v podstate ten istý, keď si odmyslíte tie záležitosti okolo bohov a tak ďalej, keď si aj pozriete naozaj aj v Biblii, že prečo tie tri z desatora Božích prikázaní, tie tri boli samostatne a tých ďalších 7 samostatne. Hej? Keď si to zoberiete, lebo tých 7 technicky vzaté je univerzálny taký nejaký pojem, mravný, morálny zákon. A o tom toto je, tie náboženstvá nevznikli len tak, že z nudy.
Oni vznikli kvôli tomu, že to malo nejaký, malo to nejaký cieľ, malo to nejaký účel. Hej? A vďaka tomu, alebo to poviem, aj vďaka tomu, aj na základe toho, že ale to je to. Nie, že ľudia slepo verili náboženstvu, nie, že ľudia slepo verili rôznym cirkvám, ktoré samozrejme, či už náboženstvo, alebo tie cirkvy, rôzne cirkvy, nie len napríklad poviem, že v rámci kresťanskej, že koľko máme cirkvy, ale aj iné náboženstvo mám neviem koľko odnoží, čiže cirkvy rôznych, ale že ľudia proste v niečomu verili, verili tomu naozaj oduševnenie úprimne a chceli si navzájom dobre, dnes už nie, nehovorím všetci, ale dnes už je to veľký problém nájsť takých ľudí, ktorí to, čo robia, myslia naozaj oduševnenie úprimne, lebo žiaľ, oni tomu ani neveria. Len to tak hovoria, to je ten najväčší problém. Ale ide o to, že keď my, ako Slaviani, respektíve ako Slovania, potomci alebo potomkovia Slavianov, dokážeme pribrať na palubu, zase poviem, na takú tú imaginárnu palubu, lebo my tú palubu nevidíme, toho egregoru, toho egregora, lebo ono je jemnohmotné, čiže nefyzické, dostatočné množstvo, čiže zase nadkritické množstvo ľudí, tak už sa nemusíme báť, že nám tá loď menom Matrix bude robiť bordel pod vplyvom aj neviem akých búrok a problémov, pretože ju budeme mať pevne, všetci pevne pod kontrolou. A vzhľadom k tomu, že viem, že sa nám čas naplnil... Hele, naplnil sa nám a teď mi Pavel psal, aby sme to dotáhli do 15, takže dneska vysielame 2 a čtvrt hodiny. Ja sa ťa ale zeptám a určite tohle by zajímalo sekundu, na záver. Sekundu, tak toto som akurát chcel povedať, čo sa týka týchto záležitostí, že ak človek a naozaj, ja som dal tie cirkvi ešte raz, tie, že sú to, je to také taký trojuholník, ktorý je často problematický, viera, cirkev a to zle hovorím, náboženstvo ako niečo, čo bolo, čo vzniklo, kedy vzniklo kedysi dávno, cirkev, ktoré ako inštitúcia, ktorá náboženstvo reprezentuje a viera, čiže to, čo človek môže mať celkom iné, ale hlavne podstatné, ak to myslí úprimne, to je niečo proste, že non plus ultra, môže sa kľudne pýtať. Mm-hmm. Lebo som chcel dokončiť myšlienku, tak sorry. Schrnul z to skvěle. Ja som sa tě chtěl zeptat na poslední věc, než skončíme vysílání a zkusím to velice rychle. Možná, že by naše posluchače určitě zajímalo, no a máme tady asi člověče telefon do vysílání, takže já ho ještě vezmu. Takže dobrý večer, Studio Morava, jste ve vysílání, prosím. Dobrý den, tady Ondřej Šek, já jsem se domlouval s Pavlem Hlávkou, že bych tam u vás oznámil svoji takovou důležitou agendu a to je sbírka na sousoší maršála Koněva a Ludvíka Svobody, na základě kterých bych potom tohoto sousoší chtěl. A to, prosím vás, ale to jste úplně v jiném pořadu. To jsem v jiném pořadu. No, Pavel ještě nevysílá, tak prosím vás, toto si nechte za chviličku a ať teď mi Pavel tady píše, že máte zavolat za chvilinku, takže zkuste tak za 5-10 minutek mu brnknout do živého vstupu přímo do studia Plzeň. Tak jste skvělej, já vám děkuju. Mějte se zatím, naschánou. Tak teď mě to vyvedlo z konceptu, no. Ale já jsem chtěl, já to dokončím jenom teda, já jsem se tě chtěl zeptat, i za naše posluchače, jestli budou při tom odpojení toho Matrixu, který si avizoval, jako kdyby si naši posluchači, jestli si budou všímat některých, jako kdyby zaznamenatelných věcí ve společnosti, v přírodě, prostě v tom běžném reálném životě, které jim, nebo které budou tomuhle dávat jako kdyby za pravdu a budou to hmatatelně cítit, prostě, že to odpojení tady je. Nebo co vlastně budou cítit, nebo jak se to bude projevovat, aby jako kdyby to nebyly jenom taková slova, ale mohli si to k něčemu připodobnit, jo?
Tak tam si treba uvedomiť jednu veľmi podstatnú vec, že ako sme sa pripravovali, teda my nie, ale oni to nejak proste pripravovali a nebolo to len tak, a kým sa vôbec rozhodli a kým to začali robiť v Mobiuse, že dali Matrixu stopku, respektíve postupne dávajú stopku, a keď si to tak zoberieme, tak zasa ako technicky nejak extra veľa sa toho nezmenilo, hej. Tak v podstate, čo bude také najdôležitejšie, začnú sa, zase vravím, láme sa chleba, to si myslím, že nám je jasné všetkým, a začne sa riešiť kvalita celkom iným spôsobom. To znamená, že ako keby, treba si to predstaviť tak, ako keby bol ten prerod, tá premena z aktuálnej do novej, alebo na novú, na nový kontext existencie, rôzna. Čiže to nebude, že hneď, ale v rôznych oblastiach a odvetviach sa to proste nejak ako začne prejavovať rôzne, ako rýchlo, niekde rýchlejšie, niekde pomaly. A jednou zo základných vecí, okrem toho, že sa budú čistiť vzťahy, tým nemyslím len partnerské, ale aj, ja neviem, v rámci rodiny, príbuzenstva, susedov, v práci, takisto čistí sa ekonomika. Niekto povie, že to je blbosť, veď celú dobu hovorí o tom, ako nemať, teda nebyť závislý na ekonomike, ale proste čistí sa, všetko sa čistí, všetko sa skvalitňuje, ale nemyslím to v ponímaní, že zlé odchádza a dobré prichádza. Je to taká možnosť porovnania a prehodnotenia, čo sme robili predtým zle, alebo možno dobre mienené, ale vypálilo to ako úplne špatne. Kde sa môžeme posunúť? Teda prvá vec bolo to čistenie vzťahov a proste celkového chápania života a sveta. Druhá vec je spomínaná ekonomika, alebo proste celkovo ako dokážeme alebo nedokážeme, čo a ako vyrobiť, pochopiť a tak ďalej. A tretia vec, kvalita. Kvalita, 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 čo znamená, veľmi zjednodušene povedané, že postupom času, ale toto ja naozaj nedokážem prísť a povedať, že dobre, s úderom polnoci z takého a takého dňa na iný, ja neviem, do toľkej a toľkej ráno, iný deň, to tak bude. Postupom času začne čoraz viac a viac ľudí uvedomovať, že neexistuje niečo ako v zmysle, ale to je iná kvalita. A keď iná, tak buď sa povie, ako, že veď to je podstatne lepšie, alebo to je len taká akože kvalita. Čiže nebude sa postupne, prestaneme nejak diferencovať kvalitu na lepšiu a horšiu, ale ako keby iný druh kvality, poviem to tak. Hej. Čiže to budú tri také najzákladnejšie znaky, ktoré nastanú, ktoré budeme môcť schopní vidieť, počuť, chápať, cítiť. Ale ešte raz, to nebude len tak, to bude trvať ešte nejaký ten piatok, proste nejaký rôčik. Tak skvelé. Minimálne niekoľko mesiacov, po prípade rokov. Nie je to len také jednoduché. Ako samozrejme do toho dobeh, do toho, aby to nebolo zase, že niekoľko rokov a potom si protirečí túto insider, dobeh do toho 22. decembra, čiže prosince 2022, tam to určite skončí, teda ten prerod sa tam završí, ale že nebude to proste taký nejaký, že skoková nárazová záležitosť, ale bude to nejaké také postupné. Asi tak.
Skvěle. Přátelé, dnešní pořad skončil. My jsme přetahovali skoro 20 minut. Druhé studio mělo technické problémy, takže už je vyřešilo, takže pro vás bude vysílat teďka studio Plzeň. Já poprosím a poděkuju Petrovi Insiderovi za jeho mimořádný vstup, který tady měl. My se uslyšíme až za 14 dnů. Mám takové tušení, Petr, že jo? Ano, přesně tak. A já bych velmi pěkně chtěl poděkovat za umožnenie tohto mimoriadného vstupu, teda mimoriadného vysielania, pardon, realizačnému týmu SVCS a tebe za skvelé moderovanie a takisto všetkým, ktorí ste nás počúvali, či už naživo, alebo nás budete počúvať z archívu. Ďakujem vám pekne a prajem ešte príjemný deň. Takže přátelé, příjemný dobrý večer, ten teprve tady na studiu nebo na svobodném vysílači začíná, takže určitě nám zachovejte svoji přízeň, loučí se s vámi Studio Morava, přejeme vám krásný dobrý podvečer, takže jo, my se loučíme a přidáváme vysílání do druhého studia. Milí posluchači, pro dnešek se s vámi loučíme tady ze Morava a předáváme vysílání do dalšího studia tady na platformě svobodného vysílače CS.